V Amerike sa skončila posledná tretia diskusia televízna Baracka Obamu a Mitta Romneyho a ide už do tuhého. Na Slovensku vláda trvá na tom, že bude len jedna zdravotná poisťovňa, bol schválený zákonník práce a ruskí rozhodcovia pokračujú v poškodzovaní Slovana v hokeji. To sú také čriepky z tohto týždňa a dňa, ale dnešná téma bude troška taká širšia. Ja som si uvedomil, že sa týka vlastne väčšiny môjho takého bdelého života. Od rozdelenia Československa prešlo 20 rokov. A v januári budú o tom veľké, a teraz neviem, oslavy, pripomienky, smútky alebo niečo. Ja som si zavolal dnes večer 4 ľudí, ktorí v tom čase hlasovali, fotili, pracovali, písali. A nejako bezprostredne sa ich práve, že to rozdelenie týkalo. A moja prvá otázka na vás všetkých 4 teda je jasná. Keď si spomeniete pocit pred tých 20 rokov, že čo sa deje, a dnešný pocit z toho, čo sa dialo. Líšia sa tie dva pocity? Martin Čimečka. Dosť radikálne. Vtedy som to pocítil ako dosť traumaticky. Asi som nebol sám, ale moja hlavná trauma spočívala v tom, že som sa obával príchodu nielen rozdelenia Československa, ale hlavne založenia Slovenskej republiky tými, ktorí to hlásali. A ako sa ukázalo, samozrejme, tá obava bola oprávnená, a to boli nacionalisti a Vladimír Mečiar, kde išlo vlastne o zmenu režimu, akoby o zmene demokratického režimu. Z toho hľadiska som, to bola pre mňa trauma, ale ja si dnes, keď sa späť na to pozerám z dnešného pohľadu, aj som sa vrátil pri písaní o týchto veciach do tých čas a čítal som dobové noviny, som si uvedomoval, že ja som žil v nejakej paranoji proste z toho, z tých, ktorí nastupujú k moci. Dnes si uvedomujem, že oni boli v oveľa väčšej paranoji, než som bol ja. Z toho dobovej tlače, keby to dnes človek čítal pred tými 20 rokmi, čo sa písalo, paranoja vtedajšieho režimu Mečiara a spol bola oveľa väčšia z nás, z federalistov v úvodzovkách, než naša paranoja z nich. To je pre mňa taký zvláštny zážitok, keď som sa k tomu vrátil po čase. Milan Zemko. V zásade nie. A to asi z dvoch dôvodov. Tak trochu som zažil všetky tie rokovania, alebo väčšinu tých rokovaní okolo transformácie starej federácie na nejakú novú, autentickú federáciu. Veľmi rýchlo sa ukázalo, že nie je jasné, čo to má byť autentická federácia. Akorát okrem toho, že to nemá byť tá stará komunistická, ale aká nekomunistická federácia to má byť, to sa vlastne nejako za tie 2 roky nevykryštalizovalo. Ja som si tak spočítal, bolo to asi 38 stretnutí na rôznych úrovniach vládnych, Národnej rady a tak ďalej. Čiže každý mesiac asi 2 stretnutia. Nič to dokopy neprinieslo. Prinieslo to Milovskú dohodu, ktorú som považoval za veľký omyl a preto som hlasoval proti tejto Milovskej dohode. Potom to ostatné už išlo svojím spôsobom samospádom. Pretože bolo jasné, že medzi tými 2 garnitúrami, ktoré boli zvolené jednak v Českej časti federácie a jednak v Slovenskej časti federácie, k dohode nedôjde. A zdalo sa mi celkom logické, že ten štát sa rozdelí. Samozrejme, riziká tam boli. Ja nikdy som nebol prívržencom Mečiara. Nikdy. Ale ako možná historik som zase vedel, že aj iné štáty v modernej dobe vznikali v ťažkých časoch. A pokiaľ trošku to zvládli, tak nakoniec existovali, prosperovali a išlo to. V tomto, s touto nádejou som vlastne vstupoval do nového štátu. A ten pocit ti zostal? Že sa to napriek všetkým vydarilo. No samozrejme, človek môže sa pozrieť na to tak, že existuje istý írsky štát, no, ktorý nám býva všelijakým spôsobom dávaný za vzor. Teraz v poslednom čase nie, lebo má finančné problémy, ale predtým. A ako začínal tento slobodný írsky štát? Začínal občianskou vojnou. Tak aspoň tomuto musíme sa naozaj vyhli. Andrej. Tak ten môj pocit je asi veľmi podobný, len to poviem veľmi stručne.
Vtedy to bol smútok, iste. Bol som, vlastne som to teraz aj spomínal pred chvíľočkou Indrovi, že mám dodnes, je to vlastne paradox, viac priateľov, väčšie zázemie v Čechách, v Prahe, na Morave ako na Slovensku. Aj som tam dlhé roky pracoval. A dnes je to veľká miera spokojnosti s tým, že tie vzťahy sa vyvíjajú lepšie, ako som si myslel vtedy. Ale ja chcem niečo iné povedať, že ako fotograf som bol vtedy v akomsi vytržení. Si spomínam, že v roku 1991 som začal fotografovať náboženské púte na Slovensku. Začal som fotografovať ten svoj cyklus Iné Slovensko a to boli možno aj s prítomnosťou Vladimíra Mečiara a tých rôznych obskúrnych postavičiek na slovenskej scéne politickej aj so všetkými vatrami zvrchovanosti a týmito vecami. Pre fotografa to boli veľké, veľké témy dokumentaristické. A tie témy dnes nie sú. A ja si uvedomujem aj jednu vec, že vlastne vtedy nikto z nás, čo je tu zo pár fotografov, ktorí niečo robili systematicky, tak nefotografoval vtedy tie udalosti tak, ako by som si dnes predstavoval, že by som ich aj ja sám mal fotografovať. Boli to také zákulisné fotografie, viacplánové možno, ale chýba mi aj v mojej vlastnej fototéke alebo v mojom vlastnom archíve a chýba mi aj medzi inými nejaké systematické zmapovanie tých mečiarovských rokov. To tu chýba. Ale myslím si, že na tie každodenné udalosti, ktoré som ja veľmi rád na Slovensku fotografoval, to bola tá zlatá éra a tá éra je už preč. No a posledné slovo má náš host z Česka, konkrétne z Moravy, Jindro Štrajt, skvelý český fotograf, ktorý vlastne neviem, v tom čase si Jindro robil čo? V tom čase už jsem po revoluci už jsem učil. Musím se zase vrátit do školství. Potom, čo si byl takzvaný zakázaný, že? Já jsem prošel vězením a pracoval jsem na státním statku a od roku 1991 už jsem zase mohl působit. No a keď se k tomu dostaneme, je tu ta fotka, která souvisí s tím vězením? Můžeme ji ukázat? Já myslím, že vím, kde je. Můžeme ji doniesť? Ano, můžeme ji doniesť, jestli tady je. To je, myslím, že táto fotka? Ano. Já ji donesiem. Len pre ilustráciu, aby sme vedeli, že pred 23 a 4 rokmi v akom svete snažili. Tak táto fotka, ak moje informácie sú správne, viedla k tomu, že teba zavreli. Áno. Ale tá fotka sa mi zdá úplne nevinná. V čom je jej ostrie? Tak samozrejme, že v súčasnej dobe opravdu pôsobí nevinne a nikto nepochopí ani, no? Proč se mohlo být za takovou fotografii zavřený. Ale to je fotografie, která vznikla přímo v Sovinci, tam, kde žijí. Taková malinká vesnička, kde byla taková schůze státního statku. A protože chtěli jet takový kulturní program, tak moje žena s dcerou tam šli jako zahrát. To je tvoje žena s dcerou? Ale to je moje žena s dcerou. To je taková rodinná fotografie, doslova. A tak já jsem fotografoval tu schůzi a vznikla tato fotografie, kterou jsem si nazval Přesilovka. A protože tady jako je to předsednictvo a těch lidí tady je sedí méně. No? Ale to byla první fotografie, to byl takový cyklus fotografický, protože těch fotografií tady bylo více, kde ti lidé vždycky sedí spíše vzadu. A já jsem, když mě potom vyšetřovali a jako osočovali z toho hanobení republiky a prezidenta, tak jsem říkal, ale to je celý cyklus, těch fotografií je více. Nemůžete brát jenom tady tuto fotografii, ale problém byl v tom, že když ji otočili, tak tam našli slovo Přesilovka. No a tím to bylo všechno. To je ten problém, že je tu méně těch jako hostí, než těch predsedů. Alebo tak. Dobré, tak já to vrátím. A teda hned se vracím k té otázce, aj na teba, Indro, že my jsme tu na Slovensku žili v takých dvoch skupinách. Jedni boli za a druhí boli proti rozdeleniu. Ako Martin hovoril, bola tam aj taká troška obava jedného z druhého tábora. U teba to bolo ako? U mňa to bolo takto, pretože ja som po celou tú dobu predrevoluční hodne spolupracoval se slovenskými umělci. A když mělo dojít k rozdělení republiky, tak jsem to bral jako doslova osobní trauma. Protože jsem si říkal, tak teď se rozdělíme a věděl jsem, jak těžce se jako dostáváme přes hranice, jak těžce
lehce se dají převést věci, nebo komunikace, jak je velmi složitá. To se si říká, no to bude hrozný. To bude hrozný. A to, co říkal Andrej, že má spoustu přátel v České republice, tak já toto mohu říct zase o Slovensku, že tady mám spoustu výborných přátel, které jsem nechtěl opustit, nebo nechtěl jsem přerušit kontakty s nimi. Takže pro mě to bylo opravdu velmi, velmi složité a těžké. A pocit po 20 rokoch? A po 20 letech samozřejmě potom, jak se to všechno proměnilo, jak přišlo Evropská unie a tak dále a tyto vztahy se vyřešily a ten komunikační kanál se obnovil, tak v současné době si myslím, že už tyto věci se neřeší u nás. No. A já je taky neřeším, protože do Bratislavy a na Slovensko jezdí velmi často. No a to je vlastně téma tej diskusie, ktorá mňa úplne zaujíma, že teraz je také všeobecné múdro, že vlastne tým vzťahom to vlastne pomohlo, lebo nemáme si čo navzájom vyčítať, je to len na nás, už nemôžeme my na Prahu sťažovať, oni na to, že nám platia peniezovod a proste tak. A tým pádom vlastne sme si skoro až že bližší, alebo proste je menej konfliktov. No, z toho by vyplývalo, že potom, Martin, že potom my, ktorí sme boli proti, sme sa úplne mýlili, lebo však to vlastne pomohlo vzťahom. Ja si to nemyslím, nepoviem prečo zatiaľ. Tak opýtam sa teba, mýlil si sa? Ja som sa mylil iba v jednej veci, že som si, že som mal väčšie obavy, než boli oprávnené z toho, že Slovensko jednoducho upadne do priestoru proste akoby zeme. Ale bolo to tesne? No veď ja na rozdiel Milana Zemka si nemyslím, že teda to bolo také jasné od začiatku. Sú príbehy proste iných krajín, ktoré sa takisto proste, ako je Srbsko zvedli, alebo Bielorusko, ktoré proste sa osamostatnili, dopadli katastrofálne. V Srbsku teraz relatívne možno dobre, ale tiež za to platia vysokú cenu. A Slovensko nebolo na tom teda tak, že to bolo jasné vopred. To už vôbec nie a dokonca ani v tom roku 98, keď sa to akoby prevrátilo, tak to bolo v podstate ochlp. No ja viem, ako ja len hovorím, že to nebolo vopred dané. Myslím si, že opred nie dané a stalo veľa energie, aby sa to teda akoby podarilo. Ale napriek tomu tvrdíš, že si sa trocha mýlil, lebo čo? Ale ja som, predovšetkým ako z môjho pohľadu, to nikdy nešlo proste o problém. Ja nemám v tomto prípade akoby nejaký sentiment voči štátu ako takému. Československý štát, alebo či je český alebo slovenský štát, tí majú krátku životnosť. V princípe proste to, že si my myslíme, že bude väčšie, je proste naprosto smiešné. Trvajú 100-200 rokov zatiaľ. Niektoré aj menej, no? Niektoré aj menej. Tak či budú trvať ďalších 100 rokov, to naozaj nikto nevie. Mne išlo o režim, mne išlo o demokraciu. O to som sa ja obával. Ale na druhej strane, keď sa pýtaš túto otázku, tak ja naozaj si myslím, že tu sa... Fakticky sa... Áno, všetci hovoríme o tom, jak to skvele dopadlo. Podľa mňa to teda zďaleka tak dobre nedopadlo. Áno, naše vzťahy sú fajn. Ja tu vidím niekoľko vecí, ale to by bol... Nechcem to príliš zdržiavať. Ale myslím si, že jeden z dôvodov, pre ktorý sme frustrovaní, a to v Česku možno ešte viac než ako na Slovensku, ale tiež Baltická Česu, kedy tá frustrácia znovu príde, je dôsledkom rozdelenia Československa, pretože ja to vnímam tak, že keďže nebolo referendum, ja vnímam to, že v roku 92 sa politici pochopili, že ak je možné rozdeliť jeden štát a dva národy z vôle niekoľkých ľudí, bez toho, aby teda to spoločenstvo, tá spoločnosť sa vzbúrila, pochopili svoju obrovskú moc. Proste im to normálne docvaklo. Akú obrovskú moc majú politické strany a politici. Od tej doby sa podľa mňa datuje to, čo mu dnes hovoríme, korupčné systémy a partokracie. Bo tam vtedy tí politici pochopili, že sa vôbec nepotrebujú pýtať ľudí na to, aký bude ich názor. Urobili to proste podľa svojho. A od tej doby v Česku a na Slovensku nám proste vládnu naprosto bezúzdne. A myslím, že koreň tohoto spočíva práve v tom rozdelení bez referenda, mimochodom. Milan chce reagovať. No tak môžeš no. Tak predovšetkým, o 3 dní si pripomíname vznik Československa. To Československo takisto nevzniklo referendum a špeciálne pokiaľ ide o Slovensko. Naopak, robilo sa všetko preto, aby referendum, ktorého sa dožadovali Maďari, sa tu nekonalo, pretože by nedopadlo asi najlepšie pre republiku. Partokracia bola samozrejme aj vtedy a je vo väčšine štátov európskych aj teraz. Možno, že je to trošku modifikované, ale mnohých to doteraz funguje. Čiže predovšetkým nerobme...
Zostaňme pri demokracii tak, ako ju označil kedysi Churchill. Je to len najlepší zo všetkých nedokonalých systémov. Proste nemôžeme veriť v to, že demokracia raz bude raj na zemi. To sa v to veriť nedá, to poprvé. Po druhé, takisto nemôžeme predsa tvrdiť, že to Československo, keby sa zachovalo, že to by bolo opäť raj na zemi. Však všetci tí ľudia, ktorí modelovali, no, ale všetci tí ľudia, ktorí formovali postnovembrovú Československo, nejakým spôsobom fungovali ďalej a pravdepodobne ho modelovali na svoj vlastný obraz do veľkej miery. Takže nerobil by som si v tejto veci ilúzia. Pokiaľ ide o referendum, to tiež nie je panacea. Samozrejme je dobre, keď je referendum, ale... V dôležitých veciach, nie? Áno, teda, ale, v dôležitých ale veciach. Pamätajme na jednu vec. V celých európskych dejinách, po moderných dejinách, sa nikdy neuskutočnilo referendum alebo plebiscit o rozdelení štátu. Vždycky tie referenda, ktoré sa konali, počnúc povedzme norským, a to norské sa robilo na tlak Švédov, keď Nóri sa oddelili od Švédov, bolo vždycky referendum a potom aj tie ďalšie o oddelení sa od niekoho iného, nie o rozdelení. Čiže toto, samozrejme, všetko je raz prvýkrát. Možná, že tuto malo byť prvýkrát. Možná, že by to zachránilo štát. Ale ako by ten štát fungoval, to naozaj je vo hviezdach. Pretože myslím, že je nepochybné, že asi v tom čase väčšina obyvateľov, občanov Československa nechcelo rozdelenie. Ale takisto je, myslím, nepochybné, že nebola zhoda na tom, ako má to Československo fungovať. Samozrejme, môžeme povedať, hlavná vec, že by sa Československo udržalo a už by sa to nejako utriaslo. Táto záruka alebo tento predpoklad je takisto s otáznikom. Pozrieme sa na niektoré iné krajiny, hoci Belgicko, kde je to tak skoro na polovicu. Jednoducho vidíte, ako to tam buble. A ja neviem, či v tej situácii, aké bolo Československo, keď išlo o veľkú transformáciu spoločnosti, si mohlo dovoliť akési belgické pomery na pokračovanie. Osobne si myslím, že nie. No ja sa vrátim ale k tej otázke, Andrej. Myslel som to tak, že... To je ako vo vzťahu, že keď sú dvaja, tak vždycky sú aj nejaké krivdy a nejaké vzájomné bolačky a neviem čo, ale je to vzťah. Jasné, že keď sa rozídu, rozvedú, tak už nie sú krivdy, bolačky a môžu hovoriť, že jak nám to pomohlo, lebo už sa nehádame. Ale už není ten vzťah. Bolačky. Ale už není ten vzťah. Ja len to sa pýtam, že či ten vzťah je dnes lepší, ako bol? No, máš úplnú pravdu v tom, že ľahostajnosť není lepšia. Spôsobuje, že nie sú konflikty. Ja by som tú debatu možno k takým spodnejším ako prúdom posunula v prípade fotografie, ktorá autenticky zobrazuje život. Je veľmi zaujímavé, že dvaja najvýraznejší československí fotografi dokumentárni Česi, Markéta Luskáčová a Jozef Koudelka Česi, svoje základné súbory spravili na Slovensku. Markéta Luskáčová nafotila na Slovensku pútnikov a maličku dedinku Šumiac, ktorá je najzápadnejšia grécko-katolická dedinka pod Kráľovou holou. A Jozef Koudelka fotografoval cigánov a sa to stalo jeho základným súborom. A od tej doby, alebo ešte skôr, keď bol ešte Karol Plicka, bol taký etos, alebo bola taká nejaká, bol také spoločenské akoby proste povedomie, že akože to, čo je autentické, originálne, pôvodné, tak je na Slovensku. Ten život, tí horali. A mnohí českí fotografi jazdili, mnohí českí filmári jazdili na Slovensku práve preto. Teraz nechcem úplne do tých detailov zachádzať, ale Jindro Štrajt, ktorý je tu medzi nami, je príkladom presne toho, čo je príkladom aj Martin Martinček. Že na maličkom území, Jindro to nafotil na Severnej Morave v okolí dedinky, kde žije, proste to je Sovinec, v Bruntalsku. A Martin Martinček to nafotil na Liptove, sa dá spraviť fotografický súbor, ktorý vypovedá akoby niečo o celku. No a tie fotografie vypovedajú o celku, o spoločnosti, ktorá sa oveľa pomalšie vlastne posúva k nejakým modernizačným trendom. A na Slovensku tie modernizačné trendy, to bolo vidno, je to krásne vidno. Pre mňa je akoby fascinujúci príbeh, ako rýchlo si myslím táto krajina, ktorá nemala veľmi silné dejiny, lebo my sme sa nehlásili ku spoločným uhorským dejinám, my sme sa hlásili ku československým dejinám, ale to, čo bolo slovenské, malo ako keby aj pre ľudí, ktorí tu žili a žijú,
nádych práve kvôli všetkým týmto pánisom a týmto národovcom niečoho, povedal by som, zlého, čo je veľmi zlé a veľmi podľa mňa zvláštne, že to vlastenectvo bolo vlastne akoby znehodnotené tým, že sme si to stotožnili s týmito ľuďmi. Tak na Slovensku tie kultúrne vzorce a tieto veci neboli tak intenzívne, tak silné ako v Čechách, ktorí mali České kráľovstvo. Ale je zaujímavé, že to Slovensko ako keby preskočilo do tej modernizačnej fázy všetkých týchto moderných akoby fabrík a spôsobov života. Opäť to vidím ako fotograf, lebo sú tu fotografi, ktoré fotografujú život na Slovensku a ten dnešný život na Slovensku je úplne radikálne iný ako pred tými 20 rokmi spôsob života. Že ľudia si oveľa ľahšie osvojili možno... Tu je ešte jeden zaujímavý rozmer, Štefan, že ja som vždy uvažoval, že prečo na Slovensku prešli tie Miklošové ekonomické reformy tým spôsobom, akým tu prešli, tak jednou z tých odpovedí je podľa mňa aj to, že na Slovensku ľudia neprotestovali až tak veľmi, ako by asi protestovali v iných krajinách. Že jednoducho sa tomu prispôsobili, čo nie je len klad, je to aj zápor. Indro, zase k tej otázke. Také kliše je, že rozdelenie pomohlo vzťahom. Pomohlo? Ja to docela bych jako s tím souhlasil, protože já to vidím, já nejsem politik. Já to vidím spíše z té kulturní oblasti. A když si mohu konstatovat, že třeba Slovenská národní galerie udělala úžasné výstavy v Brně, velkou výstavu slovenského umění. Nebo udělala velkou výstavu v Praze, kde představila to nejlepší ze současného slovenského umění. Nevím, jestli by to bylo třeba v té době možné takto udělat. Co se mě týká, tak já stále jezdím na Slovensko, stále tady vystavuji a stále jako komunikuji se slovenskými fotografy nebo se slovenskými výtvarníky a ještě v současné době působím na vysoké škole a ty vysoké školy mezi sebou taky mají velmi pěkný vztah. Třeba Vysoká škola výtvarných umění velmi dobře komunikuje a spolupracuje třeba se Slezskou univerzitou, kde učím, vycházíme si vzájemně vstříc a prakticky bych tam neviděl žádné problémy. My pomáháme jim a oni pomáhají zase nám. Takže ty vztahy si myslím, že jsou doslova ideální. Aspoň jako v té kulturní oblasti. Česká centra výborně spolupracují, jak Slovenské centrum v Praze, o kterém je stále slyšet, kde se tam dělají spoustu koncertů, výstav, akcí. To znamená, i tady v České, u vás v Bratislavě zase České centrum velmi dobře jako pracuje. I další jako organizace třeba cestovního ruchu. Takže jsou tam velké kontakty a velká vzájemná spolupráce. No a já teraz povím takovou provokující otázku, která se toho rozdělení týká. Politici chcú, aby sme si mysleli, že to bolo završenie tisícročného úsilia a práva národa na sebaurčenie a všeličoho. A ja teraz poviem provokujúcu otázku pre vás štyroch. A nebolo to náhodou tak, že to rozdelenie urobili politici kvôli tomu, aby mali väčšiu moc a zbohatli na privatizácii v obidvoch krajinách? Martin Šimečko. Spätne sa to tak javí. Ja si myslím, že skôr vieme, ako dopadli voľby. Proste obidve títo silní vodcovia, Klaus aj Mečiar, jednoducho proste chceli mať svoje vlastné územie, ktorému budú vládnuť. To je proste jednoduchá logika. To, že do toho prišla potom privatizácia, s tým logicky súvislo. Nie som si celkom istý, že by v tomto bol ten prvotný zámer. To, že to tak potom, tá moc bola rozhodujúcejšia. Ja opakujem znovu, že ja si myslím, ja som nepovedal, že by to bolo lepšie, možno, že by to dopadlo katastrofálne. Ja iba hovorím iba jednu vec, ktorú ja som o tom hlboko presvedčený. Rozdelenie Československa bez referenda dalo politikom do rúk takú moc, ktorú si oni sami uvedomili. Že proste spervertovali celý ten systém, ktorý sme dneska proste svedkami a žijeme v ňom pomerne frustrovane. A to, že inde fungujú partokracie, ja hovorím, že tento systém, ktorý je
v Strednej Európe, ale zvlášť v našich krajinách, je odlišnejší, o dosť odlišnejší, lebo to je korupčný systém, ktorý súvisí s politickou mocou, má dosť odlišné prvky proste od bežnej západnej demokracie. A aj tie vzťahy, ja naprosto súhlasím s Andrejom, keď hovorí, že ľahostanosť je najlepší liek proti konfliktom. Ja keďže sa pohybujem v obidvoch krajinách veľmi intenzívne. Tak, áno, Slovensko, vzťahy sú skvelé, ale Slovensko je cudzí štát, jednoducho je to cudzí národ, s ktorými majú Česi majú veľmi radi a Slováci majú radi Čechov, ale sú to cudzie národy. Nič proti tomu ja nemám, ako to je v poriadku, len nehovoríme, že sú lepšie vzťahy. Oni sú lepšie len preto, lebo sú to cudzie národy. To je všetko. Ja viem, ako to funguje, veď v Česku sa o Slovensku nedozviete fakticky nič, ako tí Česi o tom Slovensku nevedia. Majú nejaký svoj narratív proste o tom, ako Slovensko dneska vlastne celkom fajn. Ale neriešia. Ale vôbec to neriešia, vôbec ich to nezaujíma. Tie krajiny idú od seba. Tie krajiny idú proste od seba. To je všetko. Ale veď ja nič proti tomu nemám, len hovorí o tom, že sú tie vzťahy lepšie len preto, lebo sú ľahostajné, to je všetko. Štefán, ja často jazdím do cudzých krajín, kde boli rôzne vojny, konflikty, na Balkáne, na Kaukaze, v iných krajinách. Tam je zaujímavá reflexia akoby Slovenska v tom, že je to tá súčasť bývalo Československa, alebo jedna z tých dvoch súčastí. A Československo je brané ako absolútny vzor v tom, že sa rozdelili bez jediného výstrelu. Možno to znie pre nás ako nepatričné klišé, ako nejaké zjednodušenie, ako že čo tu zbytočne rozoberáme, že by sme mali proti sebe strieľať, ale pár stoviek kilometrov na juh od nás to vôbec takto samozrejme nebolo a to bola krajina Juhoslávia, ktorá mala veľmi podobnú históriu v 20. storočí a naopak bola zatýta oveľa ďalej a potom rozdelení, potom otrhnutí Chorvátska a Slovinska na začiatku 90. rokov vznikla tzv. Vojna map, kedy sa tí bývalí nacionalistickí lídri stretávali nad fľašami koniaku, čo jeden britský novinár krásne v jednej knižke opísal, asi delili tú Jugosláviu. U nás nič také nebolo a my si to nevieme vlastne doceniť, aké obrovské renome, ale ono to samozrejme... Neboli sme zmiešané územia. Ale ono to samozrejme nestačí na to, aby sme na tom akoby zakladali svoj vlastný imidž do budúcnosti, ale len to spomínam, že vonku sme práve kvôli tomuto veľmi známi. Milan, ty čo hovoríš na motiváciu tých ľudí, ktorí rozhodli o rozdelení, keď už to teda nebolo referendum, s čím ty ale nemáš problém, tak... Motivácie tých reprezentácií. Ja myslím, že to janošikovstvo sa začalo byť zrejme ešte pred rozdelením. A mafie sa vedia dohodnúť na rozdelení a súčasne aj na nejakom karteli v spoločnom, takže toto podľa mňa nebolo rozhodujúce. Čo bola motivácia? Jednoducho práve to, že čo som spomenul, tie krajiny sa mali hýbať v ďalších veciach dopredu a tieto štátoprávne otázky ich vlastne obidve strany zdržovali. A myslím si, že tam, nech si myslíme o Klausovi alebo aj o Mečiarovi, čokoľvek, zrejme cítili, že to neohrozuje iba nich, ale istým spôsobom to ohrozuje aj tie krajiny, za ktoré koniec koncov nejakú spolu zodpovednosť niesli. To je jedna vec. Ale ja by som ešte možno dve poznámky. Martin Šimečka spomenul, že to nebolo jasné, ako to na Slovensku dopadne. To je pravda. Ale ja osobne si, a sám som zažil dosť ťažké situácie v tom čase, ale čo si práve cením na tom období po 93., že sme to zvládli sami. Že sme nemali zas natiahnutú ručičku, no kto nám zas pomôže, kto nás z toho svrabu vytiahne, pretože my chudáci si nevieme dať rady. Táto skúsenosť Slovákov podľa mňa bola veľmi dôležitá. Vedieť si dať konečne rady sami so sebou alebo s svojimi vnútornými problémami bez toho, aby sme pozerali naľavo a napravo. A druhá poznámka ešte, ktorá sa týka aj toho, čo hovoril pán Bán, že sme boli akoby trošku príkladom. Ale o istom období, v 90. rokoch, sme boli takzvaným zlým príkladom. Slovensko. Nie. Česko rozdelenie. No. Zlým príkladom, pretože sme ukázali aj iným možným krajinám, že otrhnite sa, no? Že áno, že to ide aj bezbolestne. A svojím spôsobom, keď sa pozrieme vrajím na to Belgicko, kde každú, keď ide ku konfliktu, tak už niekto príde sa pýtať, ako sa vám to vám Čechom a Slovákom podarilo. Za chvíľu podľa všetkého sa môže oddeliť Škótsko a na juhu Katalánsko, Baskicko. Čiže aj toto ukazuje, že tu je istý trend paradoxne. Na jednej strane sa Európa akože zjednocuje. A súčasne
staré štáty, čo je Československo so svojimi 70 rokmi oproti pol tisíc ročiu, povedzme, Španielska, alebo 400 rokom únie, britskej únie. Čo je to? A aj tam proste tieto veci bublajú. Nie už pod povrchom, ale na povrchu. Čiže ako keby sa tu bežali dva procesy. Jeden integrujúci, ale súčasne tam, kde to akoby zaspalo, nebolo doriešené, tak tam sú dezintegrujúce procesy. Štefán, ja chcem jednu k tomu. Len veľmi krátko k tomuto, čo ste vravili vy, pán Zemko. Nesúhlasím s vami preto, lebo skutočne najväčšou hodnotou ľudský život. A to, čo sa dialo na Balkáne, to bolo popretie ľudského života. To, čo sa deje v Katalánsku, to, čo sa deje v Belgicku, je síce rozdelenie, prípadne rozdelenie štátu, ale nie je to za cenu tých ľudských životov. Za cenu ľudských životov to bolo, povedzme, v Severnom Írsku, ale to už je iný príbeh, kde 3000 obetí sektárskeho násilia bolo medzi katolíkmi a probritskými evanjelikmi. Ale opäť, najvyššou hodnotou je ľudský život. Čiže to, čo sa stalo tu, bolo príkladom, ale mohlo to byť ešte horšie v iných krajinách. To je pravda, ale zrejme chcem povedať iba to, že neriešené problémy možno riešiť rôznym spôsobom. Balkánskym alebo nebalkánskym. Keď teraz počúvaš štyroch Slovákov, ktorí sa rozprávajú o tom, že prečo vlastne naše Slovensko vzniklo. Čo v tej diskusii počuješ? No, je to veľmi zaujímavá diskusia, ale ja ešte bych k tomu taky řekl pár slov v tom smyslu, že ja jsem v polovině 90. letech jsem hodně jezdil na západ, kde jsem hodně fotografoval. Takže se samozřejmě mluvilo o Česku a o Slovensku a byl to příklad. Byl to jako, taky jako pozitivní příklad, jako možnosti rozdělení bez jediného výstřelu a to, co jsme zažili na tom Balkáně, to byla hrůza, že? Ale pánové, když jste, čím dále jste na tom západě, tak tím méně se o České a Slovenské republice ví. A rozdělení těchto dvou republik nikoho prakticky nezajímalo. To bylo jenom tak jako taková letmá zpráva někde v něčem. To, co my jsme tady tvrdě, těžce vnitřně prožívali, tak oni vnímali jako lokální zprávu nějakou. A když se zeptáte v Portugalsku, ve Španělsku, ve Francii, kde leží Česká republika, tak to 90% téměř neví. Takže je vůbec nezajímají tyto problémy, ty žabomyší vztahy nebo takové ty drobné války, které tady jako se vedou. Nebo takže buďme trošku velkorysí tady v tomto. A na druhé straně nezabudejme, že na jeseň 38, vždycky jsem trošku aj v historii, sa pocítilo Československo ako obťažovanie Európy. Ano. Čo tí Česi vlastne vymýšľajú? Ako to, že sa nevedia dohodnúť s tými silnými, mocnými Nemcami. No. Tak treba to bez nich vyriešiť. A vyriešilo sa to tak, že my sme to všetci pociťovali ako tragédiu. A ešte ľudia, ktorí sa zaoberajú trochu geopolitikou, tak hovoria, že krajina, ktorá má 15 miliónov a rozhodne sa, že budú 2, 1, 10, 1, 5, že obidve si strašne dobrovoľne znížia svoju váhu v tej, to je pravda, tej Európe. Ale prečo? Však prečo v Európe je to tak, aj v tých inštitúciách, že menšie krajiny majú istú preferenciu zatiaľ. Čiže súčet hlasov slovenských a českých teraz je väčší, pokiaľ sa dohodneme, pokiaľ fungujeme v istej kooperácii. Ale už sme sa dávno nedohodli. Ale dohodneme. Ale nie je to pravda, veď Česko a Slovensko idú úplne od seba. Ale naozaj, veď z hľadiska Európskej únie idú úplne od seba, sú takto proti sebe. Už sa nedohodnú. Ale zasa to všetko nedá redukovať iba na euro. Ale, no ale prosím. No tak, ale veď to je úplne evidentné. Čiže ty si myslíš, že tá geopolitická váha v Ukrajine... Ja si myslím, že to je iná vec, že keďže ja síce nie som historik, ale uvažujem, ako snažím sa proste pozerať na dejiny akoby z hľadiska dlhodobejších proste celkov a období podľa môjho názoru proste, ak raz sa stane, čo sa samozrejme stať môže, a je to celkom pravdepodobné, že jedného dňa sa Európska únia proste rozpadne, to sa úplne pokojne môže stať, vtedy sa ukáže, že Česko a Slovensko, ako malé krajiny, proste v tomto priestore budú vydané na pospas proste akoby strategickým silám, ktoré už budú rozhodovať proste úplne inak, než keby to malo 15 miliónov. No. Tak sa pozrite na Polsko,
ktoré sa dneska stáva regionálne veľmocou, keby to bolo Československo, tak ten príbeh bude vyzerať úplne inak v tej strednej Európe. A ja znovu, akože to sú všetko proste veci, ktoré podľa môjho názoru, keby hovoríme o tomto, a netvrdím, že by sa Československo nerozpadlo aj tak. Len vravím, že z tohto hľadiska, čisto z hľadiska sebezáchovy tých národov, je tu potenciálne oveľa väčšie riziko po tomto rozpade, než by bolo, keby sa Československo udržalo. To je všetko. Ako dopadlo v 20. storočí v tých vážnych krízových situáciách to údajne väčšie alebo veľké dokonca Československo? No katastrofálne. 38. rok, 48. rok, 68. rok. A dokonca aj ten úspech 89. roku nezávisel od veľkého Československa, ale závisel od toho pohybu, ktorý sa dial okolo. Áno, ale chceš povedať, že je jedno v strednej Európe, aký je veľký štát? No, takto by som to povedal. Pokiaľ sú pokojné pomery, tak je to úplne jedno. A pokiaľ sú nepokojné pomery, mám pocit, že ani ten väčší štát nie je dosť veľký. Ani to Poľsko potom nebude dosť veľké. Ani to Poľsko nebude dosť veľké. Ja hovorím o väčších a menších možnostiach, rizikách. Nehovorím o tom, že by to... Tak, no len ako podľa môjho názoru, proste no. je, ako z hľadiska budúcnosti tých národov by bolo bezpečnejšie žiť spolu. Ale to je znovu, to je len teoretická úvaha. A teraz mám ešte jednu otázku, ktorá sa týka dôsledkov toho na Česko a na Slovensko. A začnem teda Českom. Také zlé jazyky hovoria, že Česi po tom, čo sa odsunom sudeckých Nemcov zbavili jednej menšiny a rozdelením Československa zbavili Slovákov, takže zostali sami a že zdegenerovali. Lebo nemali nejakým spôsobom nejaké zrkadlo, nejakú vzťažnú hodnotu, niečo, voči čo. Neviem, či to je táranie. Martin, je to táranie? No, absolútne. To je úplne, ja to tak naprosto cítim, keďže v tom Česku žijem, teda ako na poli, alebo viem, ja dôverne to poznám. To je táranie? To nie je táranie, to tak naozaj je. Ako Česi si vytvorili národný príbeh, proste tým, že sa zbavili Nemcov, Slovákov, koniec koncov aj zakarpatskej Ukrajiny a jednoducho opustili všetko, čo im prekážalo, z toho sa zbavili. Oni si vytvorili národný prebor vlastnej výnimočnosti, ktorá má, podľa voľňa proste bude možno nie fatálne, ale už dnes má vážne dôsledky proste v českej spoločnosti. Premianti s námi, hej, premianti. No isté, ale áno, no tak ako... Ale to bolo aj predtým. No nebolo to tak predtým, pretože vtedy museli jednoducho sa dohodnúť s tými Slovákmi, chceli vládnuť, museli sa dokonca aj tých Nemcov nejak sa snažili. No. Akoby aspoň teda, aby im tam nejak sa s nimi dohodnúť. Čo je proste umenie, ktoré človek zvláda až vtedy, keď je mu s ním konfrontovaný s tou potrebou. Keďže s ním tú potrebou konfrontovaní nie sú, tak Česi sa proste vydali smerom, ktorý mňa samotného dosť desí, v tej debate českej. Podľa mňa proste sa prejavuje ten príbeh, ten narratív český sa začal vlastne pervertovať do takého zvláštnej podoby akejsi arogantnej nafúkanosti a vynimočnosti, že my sme proste iní, naprostá sebastrednosť, ktorá podľa mňa proste je pre tú českú spoločnosť normálne zhubná. Indra. Ale čo naopak zase vnímam ako slovenský veľký príbeh, slovenský ako pozitívny príbeh, slovanského realizmu, proste, ktorý si Slováci si uvedomili naprosto presne, že sú malý národ, proste, ktorý je naprosto realistický. Česi sú čistí romantici, ale teraz v tomto negatívnom pohľade. A to sa vyvinulo proste tým, že sú tam naprosto sami. Indro, poškodilo to v tomto zmysle Česko? Ja teda bych toto za stolik netvrdil, asi tady musí zastať Čech, pretože možná, že to sú určité vrstvy, kde by se tady toto mohlo jako projevit, taková jako trošičku nadřazenost a takové jako, že si o sobě jako myslí, že jsou něčí víc. Ale myslím, že to není v české povaze. Já zhodu okolnosti teď jsem zrovna dokončil takový cyklus, který se jmenuje Jsme ze stejné planety. Když jsem fotografoval cizince, kteří u nás žijí. A bylo to pro mě velmi zvláštní, kolik jsem těch cizinců našel, jak velké množství cizinců a velkých skupin lidí, jako u nás žijí, a jako z jiných zemí. A zajímavé bylo, jak jsou spokojení v České republice. Takže to mě jako potěšilo a myslím si, že to je jako docela pozitivní. Jindřichu, já bych se mohl rozprávat o Česku rovnako krásně, jako tam Česko je nádherná, pestrobarevná společnost, jako to je pravda. Já hovorím teraz o nějakom trendě, který tam prostě silně cítím. A tím nepopírám, že v Česku je úžasná společnost a krajina a i ľudia,
Len hovorím čo, o tomto aspekte. O trende, ktorý sa jednoducho posilňuje, to je všetko. Pán, čo si to môžem Milan, no? Otázku, pretože možno nie som tak zorientovaný v Česku. Ako potom s touto sebastrednosťou korešponduje pomaly chronická blbá nálada? No veľmi. A síce? Bola v Česku? V Česku. No, ono sa premieta. Česi sú národ proste naprosto sebakritický. To je iná veta. Sebaironický. A naštvaný na seba. Toto je v českom príbehu neustále. Ale to sa veľmi dobre doplňa s naštvanosťou na vonkajší svet. Ako oni sú naštvaní na vlastnej politiku, ale ešte sú veľce naštvanejší na Európsku úniu, keď na to príde. To sa vôbec nebije. To sú rôzne druhy toho istého príbehu, proste českej ako mentality, to by som preháňal, proste, ale českého diskurzu dnes minimálne. Andrej, čo si o tomto myslíš? Ja som mal teraz, práve keď vravel Indro, nejakú... mi to v tej debate uniklo, ale... myslím si, že všetko, čo som chcel, k tomu som už prechádzal z tej odpovedi. Ale teda na to, že či Česko no. z toho, že sa oddelilo, a. profituje. Nejako vnútorne, myslím finančne. Česko sa oddelilo? No, rozdelením Československa. Môj veľký problém je, že ja sa ako človek opieram o osobné skúsenosti viac ako o veci, ktoré čítam v knihách alebo v literatúre a kedysi som oveľa viac. Ja napríklad ako novinár slovenského časopisu, to je veľmi zvláštny pocit, som 6 rokov nebol na reportáži v Českej republike. No to je presne to, že to tak je. Ja som kedysi jazdil pre české časopisy vlastne v tej istej miere na Slovensku a na Moravu. Dokonca potom, keď sa Československo rozdielilo, tak som viac pripravoval pre české časopisy reportáži z Moravy a z Čech ako zo Slovenska. A dnes si uvedomujem vlastne s hrôzou, ale uvedomujem si s takým zvláštnym smútkom, že na Slovensku my, keď píšeme o Česku, tak to je akoby Nečas, politika, Klaus. A tam to končí, no? Ale teda tam to končí. A takisto by ma... Ale je tu... V českých médiách ešte menej? No, ešte menej. Nie, práve že chcem to povedať, akože v českých médiách je toho Slovenska viac a minimálne Milan by mohol teraz potvrdiť, že v jeho časopise je viac článkov, ale aj boli aj... myslím si, reportáže zo Slovenska, než sú na Slovensku. Takže vieme toho viac, teda vieme toho menej o Čechoch, ako vedia Česi o nás. To neviem. To no, ale... som si nebol taký istý, ale fakt je ten, že pre Čechov je dneska Slovensko zaujímavé tým, že sú museli byť konfrontovaní proste s inakosťou a s úspešným príbehom, na ktorý neboli pripravení. A ich dobré. To tak zaujíma, ale to je vyslovene záujem, že jak to tí Slováci, ako čo sa, to robia, aby sa mohli trošku aj oni možnosť toho poučiť, ale je to... Ale už je to naozaj záujem o cudzí národ. Ako proste to si netreba robiť žiadne ilúzie, proste tak to je. A teraz to otočím na druhú stranu, že, a to ma zaujíma, čo poviete, že čo to urobilo s nami, so Slovenskom, to rozdelenie. Pomohlo nám to, alebo nie? Poviem zase provokačnú vec. Z môjho osobného príkladu. Pre mňa to Československo bolo aj to, že ja som mal, ale to zhoda okolností, aj profesne, ja som mal ľudí, ktorí mi nejako dali šancu, alebo ktorí boli v istom zmysle aj profesným vzorom alebo nejakou takou, nejakým príkladom. Väčšina z nich boli Česi. Od novinárov až po rôznych iných ľudí. A aj celá tá kultúra a spôsob robenia filmov a fotografia, neviem čo, sa mi zdalo, že tak to je kvalita, poďme to skúsiť, poďme sa k tomu priblížiť. Niečo také, nejaká motivačná, vzťažná hodnota. Možno to teraz nie je tak, že to je také ponížené, ale nemyslím si, že to, myslím, že nám to pomáha. Mne to určite pomáhalo sa posúvať dopredu. A teda sa pýtam, že či tým oddelením sa sme my zase, naopak Slovensko, nestratili nejakú motiváciu ísť ďalej, čo sa týka kvality. Milan. No, v každom prípade, nakoniec v takom denníku, ako je SME, alebo aj v tvojom časopise, je podľa mňa prítomná predovšetkým česká kultúra, české knihy, informácie sú. A myslím si, že ľudia stále sledujú to. Pričom možná, že ich je o niečo menej, ako bolo v minulosti, ale nikdy všetci Slováci sa rovnako nezaujímali to, čo sa deje za Moravou. A vždy to bolo tak, že po tejto stránke to bola taká slovenská presilovka, ktorá trvá doteraz. Čiže... Viete, nenapísal to koniec koncov Vaculík
v 90. roku, keď sa vyjadroval k tomuto vzťahu, že Česi si chcú privlastniť to Slovensko, ale tak nejak fyzicky. No proste môžeme tam byť prítomní. Ale to ostatné vlastne ich až tak veľmi nezaujíma, čo sa deje na Slovensku. A vždycky tento vzťah isté väčšieho, aj vyspelejšieho, mocnejšieho, otvorenejšieho je taký, že ten druhý je na tom o niečo horšie, ale súčasne je aj mobilizovaný. No, no, no. A to, myslím, stále ešte tu je. To je? Podľa mňa áno. Možno istým spôsobom oslabené, ale to Česko je stále ešte pre mnohých Slovákov akoby okno do sveta. Andrej? Ja už viem, čo som chcel, tak to teraz poviem, že na Slovensku je fascinujúci príbeh, že to sú ako keby dve krajiny v jednej. Dve krajiny v jednej, čo sa určite prejavuje aj v správaní voličov a v politických preferenciách, ale aj v tých spodnejších prúdoch. Jedno to Slovensko, teraz to veľmi zjednodušene poviem, proste Slovensko rurálne a to Slovensko mestské. A tieto dve Slovenska sú v 90. rokoch to bol zápas o demokraciu, ale bol to aj zápas medzi týmto rurálnym a týmto mestským. Opäť veľmi, veľmi zjednodušujem, ale aby ste mi rozumeli. A fascinujúci je ten príbeh v tom, že v 98. Došlo ku civilizačnej zmene na Slovensku, ale už nie pod vplyvom Československa, ale pod vplyvom našich vnútorných dispozícií alebo vnútorných vlastne pomerov. A v tomto, myslím si, to Slovensko spravilo fantastický príbeh. A ohromné. A toto v Česku, neviem, či sa milím v tomto, Martin, ale toto v Česku nie, lebo Česko, tam ten rozdiel medzi vidiekom, však vieme veľmi dobre, akože český venkovský učiteľ a český kňaz a proste ten civilizačný rozdiel tam v tom Česku nikdy nebol tak veľký ako na Slovensku. Čiže ty hovoríš, že to rozdelenie akcelerovalo nejaký civilizačný vývoj na Slovensku, kdežto deakcelerovalo v Česku? Ja neporovnávam to s Českom, ja hovorím o Slovensku. Dobre, Indro? Já si myslím, že se tedy přikláním k Andrejovi, který říká, že v tom Česku nejsou takové velké rozdíly mezi vesnicí a městem. Ale ty ostatní problémy, o kterých jste tady jako mluvili, já si myslím, že to je otázka, kterou bych nebagatelizoval a která je otázka jednotlivců a individualit. Že to není jako otázka velké nebo celé společnosti. Že jsou lidé v každé té vrstvě společnosti, kteří si z těch mezilidských vztahů a z těch vztahů mezi Českem a Slovenskem, každý si vezme to, co je možné a k čemu má vztah. A já si myslím, že toto je strašně důležité. Ta individualita, kterou bychom my měli vlastně podporovat. Že to není jako nemluvit tady o velkých skupinách lidí nebo o celém národě, že je zrovna takový nebo takový. Ale napriek tomu hned, Andrej, že keď sa pozrieš toto z blízkého zahraničia z Moravy, z vesnice na Slovensko, ktoré bolo v tom 92., ktoré sa práve rodilo samostatné, a nejaký si mal pocit, jak to dopadne. Jak to dopadlo? Co myslíš teď? Po tých 20 rokoch, ako to s nami dopadlo? Ja si myslím, že veľmi pozitívne. Ano? Ja si myslím, že Češi nemají ze Slovenska vôbec žiadny problém. Nie, to myslím, že Slovensko samotné. Jak je hodnoceno? Jak to ty vidíš? Ja si myslím, že veľmi pozitívne. Ja si, jako nemám jako si vôbec žiadny problém a naopak si myslím, že i u nás je Slovensko bráno jako země, která jde hodně dopředu a která se rozvíjí a která může jako prosperovat. No a toto je, Martin, zase ta kontrapunkt tomu, to je také zaujímavé, že cez ten problematický rozchod a cez tu problematickou periodu mečiarizmu tak, že zase, neviem, či to je klišé, alebo či je to pravda, že sa akceleroval vývoj pozitívnym smerom. Je to tak, alebo to zase za 5 rokov už budeme vidieť, že no, to bolo prehnané? Ja si myslím, že tak je. Eko, s tom súhlasím s Milanom Zemkom, že ten príbeh zbavenia sa mečiarizmu je veľký slovenský príbeh. Možno prvý autentický, naozaj, ak neberieme Slovenské národné povstanie, prvý veľký autentický príbeh vnútornej energie, proste, ktorú ten národ sa prihlásil k nejakej proste novej tradície demokracie a západu, samozrejme. Čo je fantastická vec,
A podľa mňa si to Slovensko vlastne bude niesť so sebou ako nejaký už prvý taký dedičný vlastne zakladajúci faktor proste pre budúcnosť. A v tohoto hľadiska si myslím, že Slováci to rozdelenie Slovákom pomohlo oveľa, oveľa viac ako Čechom. Akože Slováci totiž niečo získali. Slováci naozaj niečo získali, kým Česi veľa stratili. Česi dodnes nevedia pochopiť, pre nich proste mentálne je to tak, že oni stále považujú vlastne Česko za Československo. Ako oni iba si odkryli, oni si to zmenšili, ale pre nich to nebol nový štát nikdy. Pre nás áno. A my sme museli začať nejakým spôsobom budovať. A ten príbeh proste toho budovania štátu, ten slovenský príbeh, je zatiaľ, a teraz môžeme nadávať na politikov, ale v zásade je zatiaľ veľmi pozitívny. A je to veľký príbeh. Z tohto hľadiska si myslím, že Slováci, ako, z tohto pohľadu by som povedal, že by mali byť za to rozdelenie vďační. Ale tým nechcem poprieť všetko, čo som povedal predtým, lebo to si stále myslím. Len hovorím z hľadiska tohto príbehu, Slováci civilizačne za tých 20 rokov dokázali proste obrovský skok. Inak môžem dve poznámky. Miloš Šimečka povedal, že teda Česi hovoria o Česku, ale myslia Československo. Ale je to aj preto, že v minulosti síce hovorili o Československu, ale tuto kdesi išlo o Česko, áno. Nevznikla nová Československá republika, ale obnovil sa starý český štát a to sa vlastne ťahalo celými tými 10 ročiami. Ale, a druhá vec. Boli tie vnútorné boje, ale je to podstatné, čo Slováci potrebovali, bolo to, že Slováci sú ťahaní niekedy okolnostiami. A potrebovali takú zásadnú okolnosť znovu. A to je práve ten vlastný štát. Pretože naozaj Slováci, či sa nám to páči alebo nepáči, žili 1000 rokov vždycky ako provincia nejakého väčšieho celku. Áno, predovšetkým Uhorska, potom Československa, potom prišla epizóda s jedným diktátorským, vazalským slovenským štátom, potom opäť Československo. No a teraz proste už sa nedá spoliehať. Nemôžeme sa spoliehnúť na Európsku úniu takým spôsobom, ako sme sa spoliehali na tie iné celky, kde sme boli síce provinční. Mohli sme tam pekne prepitujem, ako hovorí jeden klasik, pindať na tie pomery, ale súčasne sa spoliehať, že nás to ťahá kamsi. Áno. Teraz buď si s tými vecami poradíme, alebo neporadíme. A to nemusí byť vždy toto poznanie vedomé. To nejak človek dostáva aj podvedomé, že musí sa k niečomu vypnúť. A keď sa nevypne, tým horšie pre mňa. Ano. Takže samozrejme, Martin Šimečka má pravdu, že fúra veci škrípe, ano, že to nefunguje tak, ako by mohlo. Dokonca, ako by mohlo v strednej Európe. Ano, že aj tu by to mohlo byť lepšie. Ale súčasne predsa len ten rozdiel je poznať. No, čo neznamená... Že do budúcnosti, že nemôže dôjsť aj k veľkému negatívnemu zvratu. To no, sa nedá vylúčiť. A teraz poviem jednu takú zase provokáciu, ale nie moju. Raz, keď som sa rozprával s Miklošom Durajom, bývalým významným politikom na Slovensku, tak on hovoril, že v okamihu, keď padal komunizmus v 89., on bol vtedy niekde preč, mimo, a on hovorí, že no, že jemu sa to zdalo jasné, že ďalší krok bude rozdelenie Československa a že všetko ostatné bolo naivné, že všetci ostatní si mysleli, že nič, že nič sa vlastne nestane, len bude demokracia, že to bolo naivné. Hovorí Maďar. Martin, boli sme naivní? Moja žena je mi doma svedkom, že som hovoril, že Československo sa rozpadne už na jar roku 90, takže ja som nebol naivný. Videl som ten trend okamžite. Akurát som sa mu všemožne snažil zabrániť, to je všetko. Ale v tom zmysle, že bolo to nevyhnutné? Ja keď o tom premyšľam, myslím si, že v princípe nevyhnutné, ako už hovoríme, proste dejiny nikdy nie sú nevyhnutné. Ale ja len skôr spätne, alebo skôr podľa toho, čo vidíme dnes, tak mám proste pocit, že vzhľadom na to, že na Slovensku ani v Česku sa nevytvorili teda politické elity, ktoré dodnes ich nevidím a nevidím, neboli tu žiadne, podľa môjho názoru, ktoré by boli dokázali to Československu zvať pohromať. Natoľko slušné a slušné elity, aby to dokázali urobiť. Ani po roku 92, po rozdelení, ani raz tam nebola taká garnitúra, ktorá by podľa mňa bola schopná niečoho takého veľkorysého, ako urobiť tú federáciu naozaj dobre. Čo ja ale vidím je, a teraz už je otázka, či to sa stalo tým rozdelením, alebo je to proste nejaký trend, ktorý tam je hlbší.
A to sú tie národné mýty, ktoré vznikajú proste v tých štátoch a v tých spoločnostiach. A tie idú teda naozaj dosť radikálne od seba. V tom, ako oni vnímajú sami seba, ako vnímajú sami seba v Európe a aj historicky. A ja si vlastne myslím, že v konečnom dôsledku toto by rozbilo ten štát. Tieto národné mýty, tieto narratívy, príbehy, o ktorých sme my toľko nevedeli. Oni vždy sme nepovažovali sme za také dôležité, ale oni sú. Ja si naozaj myslím, že to je, sa nedá vôbec porovnať, ako vnímajú Česi Mníchov, ako vnímajú Slováci. Pre Slovákov Mníchov neexistuje. To nie je téma. Ale je postupovanie cez... Mníchovskú zradu. Nie, no iba tým, že vznikol slovenský štát. Cez viedenskú arbitráž, ktorá bola dobré, priamo spojená. Akože tu nás niekde nám zobrali kus proste územia, ale to je... Naprosto neporovnateľný narratív, akoby z hľadiska proste národnej traumy. No, bo to bolo tisícročie Českého štátu. No, ja to nevysvetľujem prečo. Hovorím, že to tak je. A ten je tak silný a tak odlišný. Vrátanie toho narratívu proste vzťahu voči svetu, kde tí Česi od husitov proste vlastne... Oni sa vnímajú naozaj akoby inak trochu proste voči tomu svetu, než tí Slováci. A tie narratívy proste národné idú tak od seba, že oni by asi boli prerazili tak, či tak proste v nejakom čase. Mm-hmm. Nehovoriac o tom, že, a to je pravda, už teda keby nie inokedy, tak teraz, tak ako Škótsko a Katalánstvo, tak Slováci by sa teraz teda prihlásili určite. No, Andrej, a teraz to je tá vec, možno, že aj ukáž nejaké fotky z toho obdobia, že tá moja otázka je táto, že, a to aj od Indra chcem počuť, že v tom čase, v čase delenia, veď vznik štátu môže byť aj vnímané a môže to byť aj kultúrne, neviem čo, super vec. A môže to byť aj veľmi škaredá, násilná, vojnová vec, alebo všelijaká. Vznik štátu nie je z definície zlý, ako ani dobrý. A v tom čase ale, a teraz idem k tým fotkám a vôbec k tomu vnemu, že ľudia, ktorí to reprezentovali, ako sa tvárili, aký mali vkus, aký mali jazyk, že to, čo bolo spojené s tým, že rozdeliť bolo, mne sa to aspoň zdalo, nevkusné. Hmm. Však napokon aj tí, ktorí boli za rozdelenie, tí vkusní ľudia, tých to zmietlo. Všetkých to zmietlo. Vrátane Jana Černogurského. Vrátane teba, Milan. A to je tá otázka, že čím to je? Prečo sa to tak skoncentrovalo, že za v zásade neutrálnu, alebo v niečom aj dobrú vec, že samostatnosť národa, že to bolo spojené s nevkusom. Možno, že tí vkusní ľudia, tak to tak máme použiť, tento termín, hoci to je veľmi nebezpečný termín, jednoducho no, že nepochopili, že práve oni sa majú chopiť tejto úlohy. Tejto úlohy, ktorú my teraz po 20 rokoch vlastne bilancujeme ako celkom úspešnú. No. Oni na to rezignovali, prepustili túto úlohu iným ľuďom, no a tí sa toho chopili... Zvládli to, koniec koncov to zvládli. Potom ich to tiež zmietlo. Však aj istý IBM je už vlastne kdesi zabudnutý. Však, áno. No ale išla iná vlna, alebo iný prúd. Čiže ty vlastne tvrdíš, že zjednodušene povedané, že to, ako to vyzeralo, bola vlastne chyba tých, ktorí boli proti rozdeleniu. V istej chvíli áno. Pretože nebol to práve aj Jano Černogurský, ktorý otvoril z tej témy. No. A potom, keď už došlo na lámanie chleba, tak naraz vycúval. S argumentami, ktoré neboli najlepšie. Ale to, ja myslím, že to je... Samozrejme, že to z hľadiska akoby vonkajšieho nadhľadu to vyzerá ako, že teda federalisti, alebo tí slušní v úvodzovkách, aj celé VPN, mali sa chopiť tejto témy. To bolo nemožné. Poprvé preto, lebo nebolo možné poraziť nacionalistov v retorike, pretože oni boli proste naprosto vulgárni, čo silnejším nacionalizmom. To sa nedalo, Černogurský sám na to doplatil. A po druhé, proste tam je treba jednoducho uvedomovať, že vtedy nacionalizmus znamenal, na Slovensku zvlášť, znamenal protidemokratickú tendenciu. To bolo proste, nebolo možné spojiť nacionalizmus a demokratické hodnoty. Aj preto, lebo tu bol slovenský štát, ktorý reprezentoval fašizmus. Samozrejme, nebolo možné na Slovensku mentálne spojiť národnú ideu s demokratickou. Toto bol ten, preto sa ich chopili nacionalisti. To nešlo, mentálne to nešlo. Proste nešlo. Predsa po vzniku Slovenskej republiky nakoniec tá demokracia sa síce so veľkými škrabancami, ale udržala sa. A proste tá druhá strana nemala to, našťastie nemala tú obdahu, áno, tú demokraciu, áno, potlačiť. Pretože v 98. roku to naozaj bolo na vlásku. No, no. A záviselo istým spôsobom od odvahy jedných i druhých. A tam našťastie, a preto si myslím, toto môžeme pozitívne hodnotiť, tá odvaha tých jedných zvíťazila a zmenilo sa. Andrej, Štefe, ja si spomínam na taký už notoricky známy
výskum alebo paralely správania sa voličov, čo robil sociológ Vlado Krivý, konkrétne na Kysuciach, ale aj v iných regiónoch, kde kedysi vyhrávala so 70% podporou HSLS. V 90. rokoch to bolo vlastne HZDS a možno dnes, alebo pred pár rokmi je to Smer. A si myslím, že čo majú tie strany spoločné, je akoby navonok to, že to sú vlastne akoby tie veľké štátostrany paternalizmus. Ale opäť v tých spodnejších prúdoch, v tej mentalite ľudí, ale nie mentalite, ale v tom správaní sa ľudí cítim spoliehanie sa na niekoho silného, kto nás ochráni. No a toto je niečo, čo sa opäť vrátim k tomu Slovensku, čo mu dodáva vlastne pestrosť paradoxne. A opäť sa vrátim k tomu, že je to krajina, ktorá nielen menšiny, že máme tu dnes polmiliónovú zmenšujúcu sa, to chcem zdôrazniť, komunitu Maďarov na južnom Slovensku. Máme tu neviem koľko 100-tisícovú komunitu Rómov. Zväčšujúcu sa? To je tiež otázne, ale mnohí z nich žijú naozaj v príšerných podmienkach a to sú výzvy, ktoré dnešné Česko nemá. Takže opäť je to krajina výziev a ja tu mám len zo pár možno fotografií, ktoré tým, že ja som sa zameriaval na takéto vedľajšie javisko, toto je napríklad ako zmotaná železná opona na hranici s Rakúskom. Pre mňa veľmi výpovedný záber, kde nie sú ani ľudia, ale je to na Devine pri sútoku Moravy a Dunaja zmotaný osnatý drôt. Toto je taký starosta v maličkej východoslovenskej dedinke Šemetkovce, ešte československý znak, žiarovka. Inak je tam krásny drevený kostolík a jeden z prvých prejavov potom, keď sa otvorili hranice, bolo, že tam vykradli ten ikonostas a to zrejme skončilo tie ikony niekde v Nemecku, v Rakúsku. To sú prvé slobodné voľby na Kysuciach, chlapi na streche. To sú Banické oslavy, Jelšava, Lubeník. Mnohé tieto názvy ani dnes podľa mňa ľuďom na Slovensku veľa nehovoria, lebo ja som práve jazdieval. To je cirkevná škola. A to je fotografia z Vatier zvrchovanosti. Vladimír Mečiar v plnej sile, myslím, že to je 92. rok, ak sa nemýlim. To boli rituály, kde opäť niečo také sa inde len tak nevidelo. A to hovorím ako fotograf, ale ako človek, akože samozrejme mi bolo nepríjemné, keď som prišiel do Prahy a to tak brali akože s takým súcitom, že proste prichádzam z Mečiarovského Slovenska, ako tam my žijeme. A rozdnelo to. Áno. Čiže to je len takých zopár fotografií. Určite by to mohlo byť Indro? Ďaleko viac. Ja si tady si pripravil niekoľko fotografií, ktoré vznikli vlastně ještě v tom naprosto revolučním období, kdy lidé na vesnici, jsme mluvili tedy o vesnici, většinou se stávkovalo ve městech, jo, zvonilo se klíčimi. Ale já jsem odmítl jezdit do města a fotografoval se to, co se dělalo na té vesnici. A mě fascinovalo, že tito dělníci, zemědělští, prostě dokázali udělat průvod na ředitelství a jít s vlajkou prostě si za ředitelem a chtít po něm vysvětlení. Toto je pro mě taková symbolická fotka, kterou jsem vyfotografoval v Praze na vlakové nádraží. Prostě dost strachu. To si myslím, že to je heslo, které vypoví úplně o všem. Toto je fotografie z Bruntálu, kde byla velká vojenská ruská posádka a to je... Jaký zaskočený. To jsou vojáci, kteří vlastně kapitulují, kdy musí jako nastoupili a odcházejí jako... A toto už je fotografie, která je z... Vlastně takovou parafrázi, protože já jsem ty masky fotografoval v době předrevoluční a bylo to pro mě vždycky takový symbol anonymity. Ale vlastně ono se nic nezměnilo, protože vlastně ta civilní obrana pokračovala dále, že? A jenom se vyměnil jako prezident, že? Tady byl kdysi Husák, teď je tady Václav Havel, ale jako... Změnilo se samozřejmě, že se změnila ta nálada, atmosféra, změnilo se ty postaje, ty postoje jako té mladé generace. A já si myslím, že tady toto je z gymnázia fotografie.
A tady se hodně mluvilo o různých věcech, ale nemluvilo se tady o mladé generaci. A mladou generaci, to, o čem se teď tady diskutovalo, prakticky vůbec nezajímá. To si musíte uvědomit, že protože já, jak učím na vysokých školách a jsem s těmi mladými lidmi, ta politika je prakticky nezajímá. A to, co bylo, je už vůbec nezajímá. Oni chtějí žít současnosti a zajímají je to, co teď momentálně žijí. Ale je tam posun v tom, v té filozofii toho života taky. To si myslím, že se už začíná proměňovat, že už to není jenom ta ekonomická situace, ale že je to i ta filozofická situace a ten přístup k tomu životu. V smysle? V tom smysle, v tom pozitivním smysle. No, vidí někde v něčem zakoreněnost? Aj svojej krajiny, aj seba samých. V čom? To ako historik naráža na to, že keď ich nezaujíma história, že to musí byť strašné. Nie, strašné, že obyčajne že veci z minulosti sa potom vrátia nejakým iným spôsobom. Ak sa o ne nezaujíma. Áno, keď sa o ne nezaujíma. To ja bych neřekl úplne, že to nezajíma, ale nezajímají je tyto problémy té starší generace. Jo, to, ty žabomyší války a vojny a ty střety těch politických stran. Prostě oni chtějí žít jinak, oni už to nechtějí slyšet. Oni toho mají plné zuby. No, dobré. Dajme ještě dvě fotky. No a já si myslím, že i když se změnila politická situace, tak ten život, vlastně ten obyčejný život zůstává stejný. To se pořád žije. Lidé se vdávají, žení, žijí. Prostě ten způsob, ten obyčejný život vlastně pořád pokračuje dále. Že? Takže to je několik fotografií. Samozřejmě, že se najednou promění nábytek, lidé si vymění si, mají daleko lepší třeba oblečení, ale v to podstatě se toho moc nezmění, že? Jsme Češi, to je ta hrdost těch Čechů. Ale no. Tady ještě několik fotografií, třeba toto považuji za takovou fotografii, která symbolizuje vlastně tu dobu porevoluční. Ten mladý člověk a vlastně to vzhlížení trošku k tomu západu, že? No a potom si myslím, že velký problém začínají v té svobodě, zase přicházejí zase další lákadla. Třeba jsou to ty drogy, že? Takže tady to byl velký cyklus, který jsem jako dělal. Že? No a teraz záverom. Tak já jsem se vás pýtal na všeličo, ale vlastně jsem tím celým myslel to, že čo to vlastně máme za sebou tých 20 rokov. Aj my piati tu, aj tie krajiny, tie národy, ten bývalý štát a tie dva nové štáty. Tak podstatné je, no tak bola revolúcia, prišla sloboda, demokracia, tých 20 rokov tu bolo zosobnených Václavom Havlom, ten tu už nie je. Chceli sme byť súčasťou západu, to sme. Šťastí. Chceli sme žiť v slobode, asi v nej žijeme. A chceli sme žiť v nejakým spôsobom v slušnej spoločnosti. To asi sa nepodarilo. Neviem. Tak skúste vy povedať. Po tých 20 rokoch, kde sme dnes? Čo to je za stav? Kde sme sa to ocitli? Martin. Ja myslím, že sme sa ocitli v takej fáze nového hľadania. Ja to počítam do roku 2004, vstupu do Európskej únie, ktorá vlastne bola idea, ktorá bola veľmi jednoduchá. Od tej doby sa datuje ako keby hľadanie toho národného mýtu a príbehu, proste čo vlastne teraz ďalej s tým všetkým. To je jedna vec. Okrem toho vlastne my sme zažili proste okrem jedného rozpad vlastne jedného aj svetového, alebo globalizáciu a jej následný teda kolaps istým spôsobom proste v inou finančnej krize a tak ďalej. Takže to všetko sa na nás navelilo. Tak povedať, tak my sme to nejak veľmi netušili, proste čo, neboli sme na to vôbec pripravení, že ten svet sa mení, my sme si mysleli, že on taký bol vždy, on sa ukazuje, že teda sme iba zažili jednu jeho veľkú, jednu fázu, naprosto výbušnú. A toto všetko, ako sa spája do nejakého hľadania, ja mám pocit, že už okrem iného účtujeme teda, nielen, že hľadáme nový národný mýtus a nejakú novú národný narratív, tak by som, aby to, myslím, to tak hlúpo, ale tak národný príbeh, povedzme takto. Ale zároveň už účtujeme s tými 22 rokmi demokracie, ktorú už považujeme dnes za
občas pervertovanú, zvrhlú, neslušnú. Hovoríme tomu demokracia a zároveň vieme, že to už je nejaký systém, ktorý v rámci tých demokratických mechanizmov tie inštitúcie sami nestačia. Proste pokiaľ to my sami nebudeme schopní garantovať našou vlastnou vôľou aj našim vlastným príbehom, na ktorom sa nejako zhodneme, tak tá demokracia jednoducho sa môže úplne vyprázdniť a môžeme proste žiť v systéme, ktorý bude mať formálne prvky, sa pozrite do Maďarska a budeme naprosto frustrovaní a v podstate ten náš národný príbeh proste zmizne do nejakého takého prázdna, v ktorom budeme úplne zraniteľní. A toto je fáza takého hľadania. Čiže my sme teraz v takej fáze troška neistoty? No tak celý svet je vo fáze neistoty. Ale myslím si, že to dva národy. Ja si myslím, že Slováci sú v tomto o trochu lepšie, že ak na chvíľku majú taký pocit takého, takej nejakej sebadefinície v tom, čo chcú. A Česi sú vedia skôr, čo nechcú. To znamená, že oni ešte budú... Podľa mňa Čechov čaká veľká dráma. Mm-hmm. Ktorú Slováci už majú za sebou. Česi ako jediný národ v Strednej Európe neprešiel tou kataklizmou a tou katarziou nejakého stretu vzájomného, vnútorného dramatického stretu. Podľa mňa ich to čaká veľmi, veľmi rýchlo. Naražaš trochu aj na výsledok tých volieb teraz? Napríklad, hej. Andrej. Ja si myslím, že nie napriek tomu, ale práve preto všetko, čo sme tu už povedali a čo by sme ešte mohli povedať od príbehu vysporiadania sa s Mečiarom a s mečiarizmom, aj keď to nie je vysporiadanie sa, lebo stále platia Mečiarové amnistie a stále ten človek si užíva svoj majetok a v podstate je to spokojný dôchodca. A keď sme tu spomínali Jana Čarnogórskeho, tak ja mu neviem zabudnúť to, že sa vyjadril, že ako otec štátu by nemal byť ten človek trestne stíhaný. No tak pre Boha. Ale napriek tomu, alebo práve preto, pre všetky tieto príbehy je 20 rokov príbehu na Slovensku veľmi silný príbeh. Ja som osobne veľmi rád, že som mal možnosť byť tu ako novinár pri tom a myslím si, že to základné, čo tých 20 rokov na Slovensku prinieslo, je to vedomie minimálne tých ľudí, ktorí si uvedomujú možno svoje súvislosti viac alebo hlbšie, je to, že sú zodpovední sami za seba. Myslím si, že pribudlo ľudí, ktorí si uvedomujú vlastnú zodpovednosť za svoj život a ubudlo tých, ktorí delegujú tú zodpovednosť a svoje životné radosti a životné trable na niekoho iného. V tomto je Slovensko výrazne iné ako pred tými 20 rokmi. Milan? Ak odhľadneme od takej, povedal by som, politickej pene dní, ak môžem ukradnúť názov jedného románu, myslím, že podstatnejšie sú naozaj tie určité hĺbšie procesy. A na Slovensku je to predovšetkým potreba ďalšej urbánnosti. Nie v zmysle, že bude viacej mešťanov, ale že tá mentalita bude viac mestská v tom zmysle, že bude naozaj aj občianská, aj vnútorne slobodnejšia. Že prekonáme to, čo už zaznelo v tejto diskusii do veľkej miery, to spoliehanie sa na vrchnosť. To bola jedna veľmi nešťastná slovenská tradícia, súvisiaca samozrejme s povahou našej vidieckosti, taká, aká bola, s tými, že boli malé mesta, že tie mesta neboli dosť slovenské a že to všetko, to poslovenčovanie a urbanizácia, industrializácia sa diala veľmi rýchlo kvaseným spôsobom. Toto doteraz nie je strávené. Čiže nie, tu jeden problém nie je iba ten konflikt vidiek-mesto, ale to, že aj tí mešťania sú často mentálne dosť bezprízorní a že ešte sa len musia stáť ozajstnými mešťanmi. A ozajstný mešťan to bude ten sebavedomý, bürger, čiže aj občan, áno? A o toto proste sa stále ešte hrá a výsledok nie je zaručený. Indro, je dnešný svet Slovenska a svet Česka iný ako pred 20 rokmi, alebo je to ten istý príbeh? Ja si myslím, že tady je veľký posun. Ja si netroufnu mluvit za národ. Já mohu mluvit spíše za sebe. Já si myslím, že i když bych to tak jako aspoň několika slovy řekl, je to, že ta Česká republika je opravdu na takovém rozcestí, kdy skončila určitá etapa jakési i jako ekonomického boomu a jako takové
společnosti, která jako šla hodně dopředu a že teď to malinko stagnuje, ale já si myslím, že my se musíme vrátit k takovému, k tomu filozofickému přístupu k životu. To, aby ten rozum a cit byl vyvážen. A já si myslím, že když toto se projeví i v politice, že si myslím, že ta Česká republika může jít jako dopředu. A já si myslím, že teď nastává takové období toho zlomu, kdy se ukáže, kterou tou cestou půjde. A já jsem optimista a věřím tomu, že ta cesta bude jenom pozitivní. Děkujeme pěkně. Dobrou noc. Dobrý den. Vidím, že starší Čech je optimistickější jako mladší Čech. Nie, já jsem povedal iba toľko. Nie, já například si myslím, že to může dopadnout velmi dobré. Iba hovorím, že Čechov čaká to, čo hovorí Indra. Prostě ich čaká nějaký zlom, prostě, který už prešli naozaj Poliaci, Slováci. Já si myslím, že to bude s tím novým prezidentem. Já si myslím, že to bude... No já, aj to samozřejmě. Akože, naozaj Česi neprešli prostě tou drámou. Nepreceňujte veľmi tú priamu voľbu prezidenta. Lebo ak to skončí tak, že možná bude zvolený pán Fischer, ktorý je